Volám sa Peter Senko, mám 51 rokov, pochádzam z Vranova nad Topľou, no a budem spievať rokovú vec Van Halen. A už ste spievali niekedy pred publikom? Spieval som aj. Mám skupinu, spievam, no a ma to ešte drží v týchto rokoch, tak hovorím, že chcel by som akože ukázať výkon, že aj po 50-ke sa dá ešte spievať. Držíme palce! Pripravená, hodne šťastí! Dobrý večer. Dobrý večer. Aké máte povolanie? Šofér. Môžu si zeptat, co šoférujete? Taxík. V tom aute, čo robím, je to moja skúšovňa, tam si nasvičujem pesničky a akože tam sa realizujem. Lebo doma sa už nedá, lebo zákaz spevu ako v domácnosti. A spievate aj nejakým pasažierom? Keď oni spievajú, tak ja sa pridám samozrejme k ním. Takže jezdíte převážne v noci, pretože přes den... Si nikto málo... nespieva. Lidi málo spívají přes den v poslední době. Že jsem v taxiku, ale počkej, vážně, já byl v Meďáku, tam je ta hvězda vepředu, trošku vonýho stromečku, je to ve dřevě udělaný, v kůži, prostě vy máte ty korále a hraje tohle a já jedu a jsem Sagwan Toffy normálně a jedu a je to perfektní. Škoda, že je rok 2019, ale jinak super. Tak máte čtyřikrát ne a nepostupujete, děkuju.